Je streda 21. septembra, na rade sú krátke správy. V New Yorku pokračuje generálna debata svetových lídrov v rámci 77. schôdze Valného zhromaždenia Organizácie spojených národov. Zúčastňuje sa tu aj delegácia Srbska na čele s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Počas trvania podujatia celosvetového významu absolvuje naša delegácia niekoľko desiatok stretnutí s politickými lídrami zúčastnených krajín. Prvé medzinárodné dohody boli podpísané s Kuvajtom o spolupráci v oblasti športu a so Senegalom v oblasti poľnohospodárstva. Častou témou je aj geopolitická situácia s dôrazom na krízu v oblasti potravín a energentov, ako aj snaha Srbska o zachovanie suverenity a stability. Prezident Vučić by sa mal na zhromaždení prihovoriť o 18. hodine podľa amerického času, čo bude u nás okolo polnoci. V Srbsku nedôjde k obmedzeniu elektriny ani k novému zvýšeniu cien, ani pre domácnosti, ani pre hospodársku oblasť. Vyhlásila to podpredsednička vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová. Poukázala na to, že všetko, čo vláda doteraz urobila od začiatku roka, je dostatočným základom, aby sme mali dostatok elektriny. Ako povedala, snažíme sa znižovať spotrebu elektriny úspornými opatreniami, aby sa nemíňalo toľko peňazí na dovoz. Potvrdila to aj premiér Ana Brnabičová, ktorá konkretizovala, že aktuálne je cena elektriny pre občanov 70 eur po megawatt hodine a pre hospodárstvo 95 eur, pričom ide o najnižšiu cenu v Európe a takto aj ostane. Ďalšie zdražovanie nebude. Zamestnávatelia v Srbsku majú možnosť ešte do zajtra 22. septembra prihlásiť sa do programu Môj prvý plat, ktorého cieľom je podporiť mladých ľudí, aby sa zamestnali na 9 mesiacov a získali potrebnú prax. Riaditeľ Národnej služby pre zamestnávanie Zoran Martinovič vyhlásil, že sa zatiaľ prihlásilo okolo 5000 zamestnávateľov, ponúkli spolu 8200 pracovných miest. Z Národnej služby očakávajú, že sa ešte na poslednú chvíľu prihlási väčší počet zamestnávateľov vzhľadom na to, že u nás zvykom robiť všetko na poslednú chvíľu, povedal Martinovič. Do programu sa prihlásili zamestnávatelia z celého Srbska. Najviac ich je z Belehradu a Nového Pazaru. Ďalej následujú Niš, Nový Sad, Kragujevac a Jagodina. Najviac ponúknutých pracovných miest sa vzťahuje na stredoškolské vzdelanie. Najčastejšie ide o miesta ako účtovník, čašník, zdravotné sestry a vychovávateľky. Prvá fáza projektu sa končí zajtra a v druhej fáze, ktorá potrvá od 3. do 31. októbra, sa budú prihlasovať mladí záujemcovia o prácu. Informácie o ponúkaných miestach budú dostupné na stránke Národnej služby pre zamestnávanie, ako aj na portáli Môj prvý plat. Republiková volebná komisia na včerajšom zasadnutí schválila pre blížiace sa voľby do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny listinu Matica Slovenská v Srbsku. Nositeľom listiny je predseda Matice Slovenskej v Srbsku Branislav Kulík a obsahuje 21 kandidátov z rôznych miest v Báčke. Pripomíname, že schválené sú ešte dve listiny slovenskej menšiny, jedna s názvom Aj dedičstvo, aj budúcno Slováci, kandidáti sú z Banátu, a druhá listina s názvom Slováci spolu. Tá má najviac zastupiteľov zo Sriemu, a to zo Starej Pazovy. Keď ide o ostatné národnostné menšiny, schválené sú aj listiny Rusínov, Bosniakov, Rómov, Poliakov, Maďarov a iných. Právo hlasovať vo voľbách budú mať plnoletí občania, ktorí sú zapísaní do osobitného voličského zoznamu. Nahliadnuť, skontrolovať, či doplniť alebo opraviť údaje v tomto zozname je možné do 27. októbra. Pri príležitosti blížiaceho sa regionálneho hospodárskeho veľtrhu, ktorý sa bude konať 29. a 30. októbra v priestoroch bazénov Nová Pazova, sa dnes konala konferencia pre médiá. Hostiteľom konferencie bola nemecká spoločnosť MTU Srbsko a organizátormi veľtrhu sú obec Stará Pazova a regionálna hospodárska komora Sriemského správneho kraja, ktorí pri tejto príležitosti podpísali dohodu o spolupráci. Ide o v poradí 15. ročník veľtrhu. Generálny riaditeľ MTU Rainer Becker povedal, že sa v roku 2019 rozhodli, že budú investovať v tejto lokalite Srbska. S obcou Stará Pazova majú výbornú spoluprácu a veria, že
Pokračovanie sa bude rozvíjať, a to vzhľadom na veľký počet projektov, najmä v oblasti vzdelávania. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič sa poďakoval spoločnosti MTU za doterajšie aktivity a vyhlásil, že politika tejto lokálnej samosprávy je nasmerovaná k rozvoju hospodárstva, lebo je to základ a veľkou mierou sa na rozvoji podieľa aj organizovanie tohto veľtrhu. V rámci dní oslav sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska Staropazovská hasičská jednotka dnes zrealizovala ďalšiu akciu, konkrétne verejné ukážkové cvičenie v prípade požiaru budovy. Na viacposchodovej budove vo výťahu bola vykonaná simulácia požiaru, na čo hasiči zareagovali do 3 minút. Pre zvedavých občanov, najmä pre deti, to bolo zaujímavé cvičenie, našťastie iba simulačné. Veliteľ hasičsko-záchranárskej jednotky Stará Pazova Vladimír Dašič povedal, že tí, ktorí sa rozhodnú pre toto povolanie, v každej chvíli musia byť pripravení na rôzne nebezpečné výzvy. Vtedy treba rýchlo a účinne reagovať. Najkrajším pocitom je, keď dobre vykonajú svoju prácu, a ešte krajšie, keď niekomu zachránia život. V miestnostiach Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka bude zajtra usporiadaná promócia zborníka prác z konferencie venovanej 250. výročiu príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Vydavateľom publikácie je Katedra dejín Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice a Stredisko výskumu dejín a kultúry dolnozemských Slovákov. Prezentácia sa bude konať zajtra o 19. hodine. Organizátormi sú spolok Hrdinu Janka Čmelíka, miestny odbor Matice Slovenskej Stará Pazova a organizačný výbor oslav, ktoré sa konali v lani v októbri, pretože v roku 2020 museli byť z dôvodu pandémie odročené. Zajtra sa so začiatkom o 18. hodine bude v knižnici Dosytea Obradoviča v Starej Pazove konať prezentácia knihy Tišine duše od autora Zdravka Knežiča. Ide o zbierku básní, vstup je voľný a verejnosť je srdečne vítaná na tomto literárnom večierku. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie na zajtra je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Starých Bánovciach v čase od 8.30 do 12.30, a to v týchto uliciach. Zdravka Jekyča od čísla 13 a 32 do konca ulice, Pére Ninkoviča, Dositejeva, Jovana Kociča, Mitra Vitojeviča, Žarka Manojloviča, Radnička Nikole Bolanoviča a Miloša Davidoviča. Na štvrtok meteorológovia ohlasujú oblačné počasie, po celý deň bude nebo bez slnka a k večeru možný slabší dážď. O pár stupienkov teplejšie, najnižšia hodnota ráno na teplomery len 6 stupňov a najvyššia cez deň 17. Slabý vietor zafúka prevažne zo severnej strany. A na záver ešte gratulácie k meninám. Tentoraz sú to páni s menom na písmeno M. Dnes Matúš, zajtra Móric. Správy pre stredu 21. septembra končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.